Raz, dva, raz, dva, raz, dva. Ide? Nejde. Ide? Nejde. Čo je s tým? Zas sa pozri to. No, pekne sa mi to snažíte sťažiť, ale ne, nevadí. Ja ti vyhrám. Čo to tu táraš? Čo, však má malú uniformu. A čo si myslíš, že máme fabriku na uniformy? Zapnú treba. Raz, dva, raz. Ide? Ide. Výborné. Hasiči, požar! Hasiči! Ľudia, kto je to hasič? Hasič je vojak, psycholog, zdravotník, priateľ. Ale predovšetkým je to muž, ktorý sa ničoho nezľakne. Presne takí sú aj moji sokoli. Sláva nášho hasičského zboru už dávno prekročila hranice okresu, ba aj kraja. A prečo? Lebo sme najlepší! Za všetky naše úspechy možno spomenúť obrovský požiar v roku 1986, keď hasiči z Krivého nasadením vlastných životov zachránili Šíravu. A v tomto duchu my, záchrancovia Šíravy z roku 1986, vychovávame nové a nové generácie hasičov. Je teda pravda, že naši členovia poriadny požiar ešte v živote nezažili, ale ja verím, že určite budú mať príležitosť, aby sa takéhoto úžasného činu dočkali. Áno. Bravo. Čo to tu trepeš, Emil? Čo vyprávaš? No dobre, možno som to nepovedal tak, aby to všetci pochopili, ale všetci okrem teba to pochopili. No, zaraď sa! Takže ako právoplatne zvolený veličeľ, od svojich chlapcov očakávam, aby boli silní, odvážni a statoční v boji s našim najväčším nepriateľom. Čo je náš najväčší nepriateľ? Oheň! Čo urobíme s ohňom? Uhasíme ho! Čo urobíme s bratom? Zachránime ho! Výborné, ďakujem. Ďakujem. A teraz poprosím otca Bohuša o požehnanie. Všemohúci Bože a svätý Florián, patron hasičov, požehnaj týchto odvážnych mužov a ochraňuj ich v každom nešťastí. Mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. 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 Ďakujem otcovi Bohušovi za jeho nádherné slová. A teraz si všetci spoločne zaspievame našu hasičskú hymnu. A príde nám ju zaspievať aj obrovská hviezda Sandra z Humenného. Sandra! Humenská! Sandra! Do ľavej. Tušila, že to je ona. Čo? Včera si ma balamutil, že nemáš inú, že ona je suseda však. A dneska tu môžeš pred celým svetom na nej oči nechať. Vieš čo, ale zo mňa blázna robiť nebudeš, áno? Rozumel si ty, hajzel? Sandra! Ty ma už nevolaj, Sandra! Odteraz som ja pre teba iba pani umelkyňa. No pozrite sa, ľudia! Kvôli akej úbohej čúze sa so mnou rozišiel! Prestaň! Prosím, to ti je tu čúza, ha? Ja som známa speváčka. A čo je ona? Nič, nula. Vlastne rovnako ako ty. Vieš čo, zavri si tú svoju papulu, ty hluchá krava. Hluchá krava? Dobre. A takto? Hej. Peťa, prestaň. Dobre, poď sem. Buď ma! Prestaň. Ona povedala, že som hluchá krava, pustila. Veď aj si. Priatelia, nič sa nestalo. To sa medzi mladými občas stáva. Vy začiaľ dospievajte našu hymnu, my to vyriešime.